Musím to ešte opravil, lebo technické problémy som mal. Po zápase s Buchingerom som si že idem si kúpiť nejaký hobby, lebo nemám žiadne hobby, vždy som bol iba na tréningu a zavretý v gyme, alebo som robil súkromky. Tieto borovicové lesy, to mi pripomína detstvo a mám to tu veľmi rád. Chodím sem strieľať pravidelne, aspoň raz za mesiac som tu vždy. Ale už sa blížime. Aj také odreagovanie, že vypneš hlavu, musíš sa sústrediť na tú jednu danú vec. Môj cieľ je zápasiť MMA a trénovať a zlepšovať sa, byť najlepšia verzia seba samého. Po tej prehre som si uvedomil, že vlastne ja sa naháňam iba za nejakými ľuďmi, jak som sa naháňal za Legerským, jak som sa naháňal. Kaja som chcel tak veľmi poraziť a nenaháňal som sa za tým, že vlastne chcem byť šampión, že chcem toho poraziť a potom niečo bude. Teraz skôr mám takú nastavenú myseľ, že chcem trénovať a chcem byť akoby v tom, čo robím, veľmi dobrý a chcem sa tým baviť. A teraz vlastne to tak mám, že trénujem, cítim sa silnejší a lepší a rýchlejší a viac prichutí. Poď 15 sekúnd. Narúšaj mi to, keď ho vyhodí, Terry. Posledná výhra bola pre mňa veľmi dôležitá, keďže konečne som sa vrátil späť na víťaznú vlnu a hlavne v hlave mi to spravilo veľmi dobre. Bartlo je naozaj šikovný zápasník, aj hore, aj dole, a hlavne tie posledné dva zápasy mal naozaj tvrdé a dobré zápasy, ale proste vidím, že tam Karol je veľmi hladný na to a ten zápas určite vyhrá. Jeho slabiny vidím v tom, že nastúpim proti nemu ja. Počul som ten jeho livestream a po zápase mám pre neho pripravený krátky predslov, takže určite sa môžeme na to tešiť. Velice ma sklamal ten chlapec po tej stránke fighterskej a vie, koľko obetí ten šport vlastne zoberie a pourážal tam polku scény, ale s tým už bude musieť žiť on sa za to môže hanbiť. Ten zápas víťazím a budem mať druhú výhru v rade a budem pokračovať až na samotný vrchol si splniť ten sen a získať titul Oktagonu. Karol Ryšavý je psychopat, veľmi dobre trénuje, chodil som s ním spárovať, takže veľmi sa mi dobre trénoval s ním. Je veľmi dobre pripravený, čo vyhral naposledy posledný zápas, čo vyhral, odtedy sa veľmi zlepšil, fakt maká na tréningoch a ja si myslím, že vyhrá a zabije Bartola. Je ešte namotivovanejší, by som povedal, že naozaj chce potvrdiť, že patrí do tej top, tej váhe v Oktagone, takže naozaj nepodceňuje nič. Karolovi sa trošku prebudila tá ulica a on tam vie aj dobre rozmýšľať a dobre robiť, aj keď má trošku nervy, takže ten zápas bude určite jeden z ašpirantov na zápas večera. Po tomto zápase si doprajem nejaký oddych, Matilka mi prispie na dovolenku a pôjdem sa trošku slniť v mori. Do Rakúska zberať zemiaky. To bol vlastne môj prvý zápas v Oktagone. Pod křídly Oktagonu, akoby tak. Bolo to iné v tom, že myslel som si, že robím všetko dobré a pritom som robil všetko na piču. A vlastne postupne som dozrával do toho, že všetko nie je tak rúžový a treba aj makať. S Markom som v podstate 6. rok spolu ťaháme teraz. Začali sme spolu ešte, keď bol po Oktagone v výzve, keď mali ísť do finále a zranil si koleno. Marek je atletický typ, na ňo môžeš navaliť extrémne množstvo váh a stále sa bude len zlepšovať a zlepšovať. Jak vyzerám, ty kokot, netvor. No za mňa som určite najväčšia 70-ka v Oktagone, lebo pochybujem, že niekto s chalanom má okolo 90 kg normálne mimo zápasu. A na jednu stranu je to super, že viem, že budem vždycky väčší od supera, pravdepodobne aj silnejší. Ale na druhú stranu je to dosť na piču, lebo musím potom veľmi trpeť v diete a veľmi dlho sa trápiť, aby som to zhubol. Už dlhšiu dobu sa potýkam aj s tým, že bych možno išiel do 7 sedmičky. lebo ľúbim žrať ty kokos, hlavne sladkosti.
hovorím stále, že podľa mňa zlepšovať je stále čo. A tak tomu treba pristupovať stále, lebo keď sa uspokojí človek, tak proste zamrzne a už je to o ničom. Nikam sa neposunie a hlavne to je taký môj gameplan aj, že proste byť nečitateľný. Strašné čísla tam sú. To je krv prolita. Rozřezal som si ruku, more, o to je pičoviny. Mam bardzo duże wsparcie, jeśli chodzi o przełożonych. Dostaję bardzo dużo czasu na treningi. Ten czas muszę łączyć z pracą. Dzięki właśnie tym osobom mogę trenować i podnosić swoje umiejętności na wyższy poziom. Budaj to bardzo dobry zawodnik, bardzo go szanuję i samo to, że mogę skrzyżować z nim rękawice, to napawa mnie wielką dumą i nie mogę się doczekać tej walki. Jest bardzo dobrym zawodnikiem, myślę, że będzie bardzo dobra walka i myślę, że zwycięzcą tej walki będzie Kamil Minda, King Kong. Na co dzień trenujący w Akademii Sportów Walki Wilanów. On będzie mistrzem tej federacji Oktagon. Jaký Simba? Brumík. Toto je jedno ukážkové dieťa. Áno. Celý tréning som prdel, víš, jak som sa ujebával. Ja sám som chcel, že budem tráviť s malým proste že čas a využijem proste tú fugu, čo máme medzi tréningami. Namiesto toho, aby som spal, alebo proste, že jenom oddychoval, tak mám takú, že aktívnu regeneráciu a proste som s ním. Vlastne, co sa týče malého, tak snažím sa frajárke teda ve všem pomáhať, aj keď mi neúplne všechno ide. Prebaluje, utišuje, aj mlieko. To máme taký svoj rituálik vždycky večer, že keď nevie zaspať, tak vždycky si lehnú k nemu a hladkám ho na ruce a on u toho zaspíš. Pôrodníci nám povedali, že sme najvtipnejšia dvojica. Ja som najvtipnejšia, na to iba tak doťahovala. Však ja som tam rodila. No, však ty si nemala čas na vtipy. Ne, normálne za mnou došla sestrička potom. Na druhý deň, že čo robí ten váš muž, že on tam tak povzbudzoval, že my sme chceli všetky vybehnúť z ordinácia, že pozbudzovať vás tam tiež, že on tam tak húčal a neviem, čo si tam robil. A ja to už nepamätám. Ja som víš, jak breskal, to bolo, že tieňoval si tam. A sa ujebávali tie sestričky, keď ja som ho hecoval na tréningu, vieš, to bolo furt, že poď kurva, kousni sa, že posledná séria, teraz musíš zabrať, vieš, a úplne si mu tam hecoval. A kokos, vidíš to, Dick. No lebo mi povedal, že mám ísť císarským a ja že ne to vytlačím. Kokot, stará športovkyňa more, nenechaj sa zastrašiť ako pičovinu, víš. Ale ne, akože bol to brutál.